Domov. Tuláčik a Klára. Napísal Erik Jakub Groch. Tuláčik bol malý psík. Bol ozajstný, ryšavý a smiešný. Čosi medzi postávačom a darmošľapom. Kamkoľvek sa rozbehol, vždy sa zatúlal. Raz sa rozbehol domov a aj tak sa zatúlal. Našli ho spať na ceste. Bol schúlený a vyzeral ako ryšavé klbko vlny. Ach, zývol si Tuláčik, keď sa zobudil. Som práve na ceste, povedal. A túlal sa ďalej, ako by sa nechumelilo. Ale raz sa zatúlal nesmierne ďalej. A stratil sa. Uá, rozplakal sa Tuláčik, pretože obloha stmavla a vyzerala ako hlboké jazero. Oveľa hlbšie ako koniec Tuláčikových labiek. Uá, plakal Tuláčik, kým nezaspal. Snívalo sa mu o niečom, na čo sa nedá zabudnúť. Chcel sa za niečím rozbehnúť, ale reťaz ho nepustila. Tuláčik ju držal silno v zuboch, pretože bola celá z kostí. Bolo to hrozné. Potom sa zobudil. Keď Tuláčik otvoril oči, uvidel svetlo a Kláru. Klára bola malé dievčatko. Práve písala do trávy svoje meno. Klára. Keby nebola reťaz z kostí, pustil by som ju. Keby som ju pustil, určite by som videl niečo, na čo sa nedá zabudnúť, vzdychol si Tuláčik. V tom si spomenul, aké bolo v noci všetko strašidelné. Ako mu bolo zima. Ako mu bolo smutno. A povedal Kláre, poďme rýchlo domov. Klára práve písala posledné písmeno A. Ale ja neviem, kde to je, povedala. To je jednoduché, povedal Tuláčik. Všade môžeš chodiť, nikde nie si sama, v každom rohu je príjemne. Klára chvíľu hľadela na trávu, z ktorej vietor odvial jej meno. Potom sa pozrela na Tuláčika. A rozbehla sa domov. Keď došli, bola už temná noc. Ale na oblohe svietil veľký mesiac. Žiaril ako oko velikánskeho zvieratka. Tuláčik sa však nedíval, iba vdychoval Klárinu vôňu. Šťastné miesto, povedal napokon. Keď vojdem, môžem kedykoľvek výjsť. Keď výjdem, môžeš ma čakať vo vnútri. Tma odhalila na oblohe hviezdy. Klára si sadla na schody pred dom. Tuláčik si sadol Kláre na kolená a schúlil sa. A stočil sa do kopka. Klára, povedal odrazu Tuláčik, vieš, ktoré meno sa mi najviac páči? Určite Virginia, povedala Klára. To bola taká slávna spisovateľka. Každému sa najviac páči meno Virginia, pretože sa kamarátila s vlkom. Ale mne sa najviac páči meno Klára, povedal Tuláčik. Klára je najkrajšie meno na svete. Keď to Klára počula, cítila sa ako vlkova kamarátka. Potom sa pozerali na hviezdy. Tuláčik, povedala odrazu Klára, vieš, ktorá farba sa mi najviac páči? Ryšavá. Čím ryšavejšia, tým krajšia.
Keby to ryšavý tuláčik počul, určite by sa zadíval na hviezdy. Ale tuláčik už znova spal. Snívalo sa mu, že spí Kláre na kolenách. Že sa na jej kolenách schúlil. Že je iba ryšavým klbkom v teplom košíku. Doma.